keď niekto na tú našu Tamiku hovoril a ona neodpovedala logicky, tak tá segra tam nabehla ako taký jej ochránca, že a to ona nevadí, že nehovorí, že my ju to naučíme a keď nie, tak budeme hovoriť za ňu a budeme jej pomáhať, lebo ona je výnimočná. Ona nikdy nepoužila slovo, že jej niečo je a takto vlastne edukuje ona okolo seba deti aj svojich spolužiakov a kamarátov. Samozrejme bol tam aj ten pláč a ja som tu našu Tamiu, čo je teda na spektre, musela aj vyhrešiť, že nesmie toto robiť, že áno, ono je to ťažké vysvetliť jej. Viem, že si teraz možno prestimulovaná, ale nesmieš tej sestre toto robiť. A tá sestra sa jej ešte začala aj zastávať. Že teda mamina, to vôbec nevadí, ja ju ľúbim a ona sa ju snaží učiť. Ja počujem každý večer, ako oni sú niekde v izbe, ona jej pomenováva predmety a ona si dala tak do hlavy, že ona ju naučí učiť, že ona sa volá Zoe a hovorím Zoinka, ale to nie je tvoja úloha, že si strašne milá a zlatá, že sa o to snažíš, ale že Taminka možno nikdy nebude, aby si to nebrala, že to je nejaké, aby to nebrala, že to je nejaké zlyhanie, že nebude jej. Ono, že to nevadí, keď ju naučím jedno slovo, ja budem rada. Ona je veľmi zlatá k nej, ale na druhej strane toho času je na ňu menej a toto nás trápi denne a snažíme sa s tým nejako pracovať, že ako férovejšie rozdeliť ten čas.